No a prišli sme na farmu malých kozákov na požiadavku mojej pani manželky. Som ju musel sem zobrať. Zvedám ešte aj fľašky tu skladať. A tu si už niekto spokojne čistí. Ufí kozákov kukuk. Teraz pokračujeme. A tu je ich úplne že nasiaté. Záhradka, to je naša záhradka. Človek si to bude vychutnávať až v zime. Pri ohníčku v krbe, ale je ich tu naozaj, koľko si človek spomenie. No, tu už máme tiež dačo nazbierané. Taký mixík, dole sú dubáky, takto, aby sme sa potom tešili z toho. No a tá záhradka, tá nemá chybu.